Čo to vlastne je? Je to sedačka? Je to posteľ? Pred čím stojíme? Stojíme pred rozkladacou posteľou Betka, ktorá slúži aj ako sedačka, ale aj ako jednolôžko, dvojlôžko alebo trojlôžko. Takže si môžeme aj sadnúť. Nech sa páči. Ja, je to pohodlné. Pán Koric, ako vznikol nápad vyrábať toto? Nápad na rozkladaciu posteľ Betka vznikol od nášho partnera, pre ktorého zariadujeme hotely a penzióny v Rakúsku a potrebovali do hotelov sedačku a posteľ zároveň, ale takú, aby z toho dokázali spraviť jednolôžko, dvojlôžko a dokonca trojlôžko. A zase, keď to nepotrebujú, na prespatie, aby sa to dokázalo stiahnuť a je z toho stále sedačka. Takže posteľ Betka. A sme na trojlôžku? Teraz sme na trojlôžku. Ako to funguje? No, funguje to tak, že rozťahne sa to na dvojlôžko a potom ešte zásuvka, ktorá sa dá rozťahnuť na trojlôžko a tú zásuvku, keď treba, viete vybrať a samostatne preniesť na iné miesto, čiže ako posteľ zvlášť donesiete ju do, povedzme, ďalšej izby. Aha, takže aj ako úložný priestor, aj Áno. ako tretia posteľ v rade, Áno. ale aj ako samostatná posteľ niekde inde. Presne tak. Dobre tomu rozumiem. Výborne. Máte aj iné farby? Máme asi 20 farieb. Máte aj iný dekor tohoto tu? Máme asi 20 V dekorov. čom spočíva tá kvalita, o ktorej ja som presvedčený, že je? Kvalita spočíva z bukového roštu, ktorý je originál masívny bukový rošt, ktorý znesie 130 kg na tú jednu plochu, čiže dokopy 260. Takže decka môžu skákať. Decka môžu robiť skákať, čokoľvek. áno. Vydrží to. Určite áno. Funguje to tak, že to rozkladanie je náročné, alebo je to relatívne jednoduchá vec? Takúto posteľ moje deti rozťahnú za nejakých 10-15 sekúnd. Takže je obľúbená medzi zákazníkmi? Určite áno. Tým, že túto posteľ robím pre nášho rakúskeho partnera a mali sme požiadavku od našich slovenských zákazníkov na našich showroomoch, že potrebujú takúto posteľ, tak sme ju začali predávať aj na Slovensku. A teda dneska už ju predávame aj v Maďarsku. Majú maďarskí zákazníci, majú v Čechách zákazníci, na Slovensku samozrejme najviac, no a potom hotel v Rakúsku. Viem, že máte okrem iného teda aj výborný servis, Áno. aj ten pozáručný. Využívate ho? Pozáručný servis moc nevyužívame, nakoľko posteľ funguje veľmi dobre. A nielen táto, ale aj ostatné postele, takže či záručný alebo pozáručný je veľmi málo využívaný presne kvôli tej kvalite, kvôli tomu pevnému roštu, kvôli tomu materiálu, ktorý je 38 mm hrubý. Čiže ten materiál je nadštandardný v tom, čo sa používa na slovenskom trhu. Takže v malých detských izbičkách, ako som spomínal, po prípade v menších bytoch, ideálne riešenie. Máme to odskúšané tak, že ročne predáme takýchto posteľ okolo 600-700 a zákazníci v podstate nám ju chvália a my sme radi a tešíme sa z toho, že je tak úspešná táto posteľ. Úplne posledná otázka. Áno. Viem, že máte okrem kvality a dizajnu aj veľmi férové ceny. To znamená pomer cena-výkon výborne vyvážený. Koľko zaplatím za Betku v takomto prevedení? Betka začína na 990 eurách a v tomto prevedení je zhruba 1350. Takže deti ju budú milovať a Presne máme tak. ušetrený priestor. Všetky informácie na www.woodservice.sk.